Premýšľala si niekedy nad tým, prečo sú niektorí ľudia v sieťovom marketingu úspešní a iní nie? Prečo to niektorým ide ľahko a rýchlo a iní napriek veľkej snahe ten postup je pomalý? Sieťový marketing sa ti páči, ale stop. Práve sme totiž našli tvoj bod, ktorý rozhoduje o tom, či budeš úspešná v sieťovom marketingu alebo nie. To ale je červík, ktorý dokáže rozožrať aj to najkrajšie jablko, ktoré už potom nebudeš chcieť nikomu ponúknuť. Máš svoj sieťový marketing, máš svoj produkt, máš svoju parťačku, človeka, ktorému na tebe naozaj záleží. Ale je v tvojich rukách, či to jablčko dozrie, či ho nezožerie žiadny červík, či z jeho semienok vyrastú ďalšie stromy, alebo skončí malé, zošuverené, zožraté, odpadnuté. Akadémia siete AJA je jedným z nástrojov, ktoré môžeš používať. Je to návod, je to podpora, je to povzbudenie, je to nejaká mapa na tvojej ceste k veľkej sieti. Vytvorili sme ju spolu s autorkami pre nás, pre seba a pre našich ľudí. Preto, aby rýchlejšie išli po svojej ceste k slobode. Ty si naša, ty patríš k nám. Všetky autorky ti prajú zo srdca úspech. Preto sme si dali tú robotu, preto sme túto akadémiu vytvorili. Tak ju poď využiť a nech ti slúži.